Vieš, čo je na ľuďoch najhoršie? Že radi hádžu kameňmi, ale málo kto sa chce pozrieť do zrkadla. Ježiš povedal, kto je bez viny, nech prvý hodí kameň. A odvtedy hádžeme všetci, len potichu. Nie rukou, ale slovom, komentárom, posmechom. Hádžeme z bezpečia svojho pokoja, z tepla domov, z biedy svojho vnútra. Ukazujeme prstom, ako keby sme nikdy neklamali. Odsudzujeme, ako keby sme nikdy nepadli. Smejeme sa cudzej bolesti, lebo nám pripomína tú našu. A závisť? Tá žerie pomaly. Závidíš susedovi auto, kolegovi výplatu, známemu úspech, žene šťastie. Ale nikdy sa nepýtaš, čo musel obetovať, aby to mal. Nevidíš noci bez spánku, unavené oči, ticho, ktoré bolí. Vidíš len to, čo chceš, obrázok. A podľa neho súdiš život, ktorý by si možno sám neunesol. Všetci niečo nesieme. Niekto bremeno viny, iný kríž ticha. Niekto žije s chorým dieťaťom, iný s chorou dušou. A predsa sa nájde niekto, kto si povie, má sa dobre. Nie, bratku. Len sa už naučil nehovoriť o tom, čo ho bolí. Svet by bol iný, keby sme namiesto hádzania kameňov vedeli podať ruku. Keby sme namiesto smiechu z cudzej chyby dokázali povedať, hej, aj ja som padol. Lebo pravda je taká, všetci sme niečo pokazili. Všetci máme v sebe špinu, o ktorej mlčíme. A ten, kto kričí najviac o čistote, má často najviac bahna pod nechtami. Tak skús dnes nehádať, neodsudzovať, neporovnávať. Skús sa len pozrieť do zrkadla. A keď už musíš niečo hodiť, hoď lásku, hoď úctu, hoď ľudskosť, lebo kameň zraňuje, ale dobro. Dobro tráfi vždy presne tam, kde má.